8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jager, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Lady Delicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Miro Singel je ďalší talent z Žiliny, veľmi kvalitný bojovník, veľmi tvrdý, veľmi agresívny. Pre mňa tiež neznámy bojovník, ale zo známeho týmu Poturak. Určite poznajú diváci Dževada a Dženana Poturakovcov. Dževad, ťažká váha, bojovala v K1. Teraz tuším bojuje Super Combat, ktorý má nejakú zmluvu s K1. Jeho brat Dženan, ťažšia váha, okolo 80, niečo medzi 80 a 90 kg. Videli sme ho, tuším, neviem či na Slovensku, určite v Prahe, kde s ním bojoval Zolotov, tiež legenda slovenského thajského boxu, ktorý vtedy zápasil Hanumane v Bratislavskom. To je bombardér zo Žiliny, ktorému sa tiež v ringu nevždy páči a odchádza s výhrou po 30 sekundách prvého kola. Posledný zápas mal teraz na súboj titánov v Čechách, kde prehral tuším tiež v extra kole s Davidom Keselíkom, čo je veľmi známy rakúsky bojovník s českými koreňmi. Naozaj kvalitný bojovník, ktorý vydrží neuveriteľne veľa, to proste mne hlava neberie. A Miro Singel s ním bojoval vyrovnaný zápas, bohužiaľ to smrti nedokázal. Uvidíme, ako bude dneska. Ale kľudne by som dal prachy na to, že zápas asi 3 kola trvať nebude. No tak Singel mal 44 zápasov, z toho 31 vyhral, no a 31-17 dokázal vyťaziť systémom KO, takže viac ako poloviču. To je pekná štatistika na 20-ročného chlapca, ne? Rozbehol sa. Veľmi dobre. Ešte, že sa na nič nerozumie, všetkému čo to rozpráva. Ale počul svoje meno. A keď ho Ondro zakričí, tak vyherú. Zase tak. Tohle som ja. $44 zápasů, 31 vítězství, 117 KO, 4 remízy, pouze 9 porážek. Amatérský mistr Slovenska do roku 2007, také šampion asociace WCA z roku 2011. Za Slovensko v červeném rohu Miroslav Singel! Musím povedať, že pre mňa sú zápasy vo váhach okolo 80 kg najzaujímavejšie, pretože títo borci už majú dostatočnú silu na KO a majú ešte stále, sú dosť pohybliví a rýchli, takže tie zápasy väčšinou bývajú vždycky pozerateľné a kvalitné. A hlavne tie Singelové. No nepohrdnem samozrejme ani kvalitou 75-kou. Samozrejme. 7-2. To je taká optimálna váha, ktorú si neviem predstaviť. 70-ky sú rozšírené v Európe. Je tu naozaj pretlak borcov okolo 75 kg. Miro Singel biele rukavice s čiernym
Super bielo-červené rukavice. Krásne tvrdé údery, rýchle. Aj kick blokovaný. Áno, aj ono. Otočil sa super chrbtom, ten low kick nepadol. Takže Miro mal dosť priestoru. A vidím na tom borcovi, že to už je o niečom inom. Fingel je meno, ktoré treba sledovať. To od prvého úderu som si všimol, že tam je razancia, presnosť, štýl. Presne tak. To není naučené toto. Toto není naučené. Krásna kolena. A ešte jedno na cestu. Ešte ďaleko. A pekná kontra. Ja sme strčené, ale nohy trošku, takže... No asi pôjdeme do ľavej strany dneska. To bol krásny hák, naozaj nádherná kontra. To je neskutočný čas. Naozaj načasované, koniec, KO. Vyhral som peniaze. Ešte, že som, ale chcel som ti povedať, že dám 20 €. Daj 20 €. Nedám 20 €. Nádherný hák, to bolo neskutočné. Nedám, ale na budúce dám na Cingela. Áno, už si to zapamätám. Presne, toto je Miro Cingel. Dobrá sila, dynamika obrovská, krásne časovanie, to sme videli, ako úplne do toho priestoru ten hák tam padol, ten direkt dokonca, nádherný vypínač. Pred zápasom som mu akurát vravel, že dúfam, Miro, že sa neohreješ v ringu dlhšie ako minútu. Ďakujem, že si ma počúval. Večer si to vybavíme na aftri. No tak Chorváti a i naši slovanskí priatelia dnes odchádzajú výpraskami. Celkom dobrý, no. Myslím si, že na Mira už pomaly dozrel čas stávať u nejakých lepších súperov. Žiaľ, táto váha je taká nešťastná, že je to väčšinou pre nás Urkeone, my sa bavíme. Posledný zápas, vždycky vrchol večera, už sa dosť často stáva, že vrchol večera obstaráva na Slovensku Vlado Moravčík. Naposledy to bolo pre Moravčíka 5 sekúnd. Áno, Nitre, 5 sekúnd, jeden low kick, zlomená noha. Jeden low kick, jeden stred a jedna prasknutá kostička. Aj keď to musel byť úžasný zážitok, trepať sa na Slovensko z Portugalska a za 5 sekúnd ísť do nemocnice a domov. Pozrieť sa do nitrianskej nemocnice. Ďakujem.